Hej. Vážení prítomní, vítam vás na dnešnom tlačovom briefingu Hnutia Slovensko. Dnes budeme hovoriť o tom, ako zvrátiť prepad Slovenska v protikorupčných rebríčkoch. Vítam prítomných zástupcov Hnutia Slovensko a slovo už odovzdávam poslancovi Gaborovi Grendelovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Od nástupu vlády Roberta Fica upozorňujeme na to, že koalícia Smer-Hlas SNS svojimi krokmi pomáha páchateľom a škodí obetiam trestných činov, hoci zodpovedná vláda by mala robiť presný opak. Naše varovanie postupne potvrdzujú aj konkrétne čísla. Začnem jedným citátom. Stav v boji proti korupcii je katastrofálny, zhodnotil generálny prokurátor po 2 rokoch tejto vlády a po zmenách v trestnom zákone a v trestnom poriadku. Ďalší citát. Štát nakupuje kratšie, ale aj drahšie, varuje Transparency International Slovensko. Je to ich zhodnotenie toho, ako Richard Raši zmenil zákon o verejnom obstarávaní. Áno, urýchlil procesy, ale zrazu sa míňa viac peňazí na verejné obstarávanie. No a nedávno bol zverejnený aj aktuálny rebríček, protikorupčný rebríček, medzinárodný, v ktorom Slovenská republika opäť poklesla a za vlády Roberta Fica, za jeho 4. vlády, sme už poklesli dohromady o 14 miest počas tohto volebného obdobia oproti stavu, kde sa Slovenská republika v tomto rebríčku nachádzala za našej vlády. Opozícia samozrejme by mala nielen upozorňovať na tieto problémy, ale aj prinášať riešenia. Medzi tie samozrejmosti patria určite obnovenie Úradu špeciálnej prokuratúry, obnovy Národnej kriminálnej agentúry, vrátenie prísnych sadzieb za korupciu a ekonomické trestné činy. To všetko sú samozrejmosti, ktoré môžu Slovenskej republike pomôcť vrátiť sa na dôstojnejšie miesta v týchto protikorupčných rebríčkoch, ale to nestačí. Zodpovednosť káže zužovať priestor na korupciu aj klientelizmus aj v ďalších oblastiach a preto Poslanecký klub Hnutia Slovensko bude postupne predstavovať zmeny v zákonoch, ktorých cieľom je práve zužovať priestor pre korupciu, pre klientelizmus v podstate v každej sfére verejného života. Či sú to ministerstva, či je to vláda, či sú to mestá a obce, alebo aj poslanci Európskeho parlamentu zvolení za Slovenskú republiku. Dnes začneme našim návrhom na zmeny v zákone o verejnom obstarávaní, pretože, ako som už spomínal, zmeny, ktoré presadil Richard Raši pod nás hodnotenia organizácie Transparency International Slovensko, síce urýchlili proces verejného obstarávania, ale zároveň spôsobili to, že štát, mestá a obce nakupujú drahšie. Inými slovami, míňajú viac peňazí, ako by museli, alebo ako by míňali za predchádzajúceho stavu, teda za stavu, keď platil zákon ešte z nášho volebného obdobia. V novele zákona o verejnom obstarávaní, ktorý sme predložili do parlamentu a parlament ho zatiaľ neprerokoval, pretože bola prerušená schôdza, ako si pamätáte vo februári a tie opozičné návrhy sa majú prerokovať v marci, kedy bude schôdza pokračovať bez hlasovania. V tejto novele sme navrhli 17 zmien v zákone o verejnom obstarávaní, ktorých cieľom je, aby proces verejného obstarávania nebol iba rýchly, ale aj transparentný a efektívny. Spomeniem z týchto 17 zmien 5 aj s konkrétnymi príkladmi. Takže poprvé, navrhujeme, aby v zákone platilo, že stanovenie maximálneho rozdielu medzi predpokladanou hodnotou zákazky, čo je na začiatku procesu verejného obstarávania, čiže maximálny rozdiel medzi predpokladanou hodnotou zákazky a hodnota uzatvorenej zmluvy bola maximálne 20 %. Inými slovami, chceme zabrániť netransparentnému navyšovaniu verejných výdavkov, kedy dochádza k tomu, že štát niečo obstaráva, predpokladá nejakú hodnotu zákazky,
Poviem konkrétny príklad. Prešovská nemocnica, predpokladaná hodnota zákazky bola 360 miliónov, ale víťazné konzorcium nakoniec podpísalo zmluvu na sumu 451 miliónov eur. To znamená, že zazmluvnená cena bola vyššia takmer o 100 miliónov eur, než na začiatku procesu bola predpokladaná hodnota 360 miliónov. Preto do zákona navrhujeme zaviesť limit, aby ten rozdiel medzi predpokladanou hodnotou a zazmluvnenou cenou bol maximálne 20% a nie viac. Po druhé, navrhujeme obmedzenie dodatkov k už podpísaným zmluvám maximálne do výšky 30% pôvodnej zmluvnej ceny. Ďalšia pliaga, ktorá sa rozmohla vo verejnom obstarávaní, je, že síce niečo štát vysúťaží za nízku sumu, ale potom v priebehu času, keď už dochádza k zmluvnému plneniu, sa podpisuje s víťaznou firmou jeden dodatok za druhým. A nakoniec tie dodatky navýšia tie návrhy, ktoré ponúkli konkurenční uchádzači. Opäť poviem príklad. Rekonštrukcia chirurgického pavilónu vo vojenskej nemocnici v Ružomberku. Víťazná spoločnosť Invest SRO vyhrala s ponukou 7 miliónov eur a v zápätí táto firma podpísala s nemocnicou 7 dodatkov, ktoré navýšili cenu zo 7 miliónov na takmer 12 miliónov eur. Čiže navrhujeme, aby tieto dodatky boli obmedzené maximálne do výšky 30% pôvodnej zmluvnej ceny. Po tretie, navrhujeme predĺženie lehoty na výrobu vzoriek a certifikátov. Toto bol štandardný postup napríklad na ministerstve vnútra, prakticky pri každej jednej odevnej súčiastke. Ministerstvo vypísalo verejné obstarávanie s tým, že uchádzači majú do mesiaca alebo do 2 mesiacov predložiť vzorky. Uchádzači, potenciálni záujemcovia sa ozvali, žiadali o predĺženie termínu, pretože tá výroba a certifikovanie tých vzoriek trvá nejaký čas. Ministerstvo im nevyhovovalo. Konkrétny príklad, napríklad vrchné odevy pre policajtov a hasičov. Túto súťaž vyhrala spoločnosť Gemor Fashion za 21 miliónov eur. Keby ministerstvo vnútra poskytlo ostatným záujemcom dostatok času na výrobu vzoriek, štát mohol ušetriť, mohla byť skutočná súťaž, mohli sa do súťaže prihlásiť aj ďalší uchádzači a tým pádom by cena išla nižšie. Ale keďže ministerstvo vnútra to odmietlo, jediným uchádzačom bola firma Gemor Fashion a mohla si dovoliť navýšiť ponuku, pretože vedela, že nebude mať žiadneho konkurenta. Čiže navrhujeme predĺženie lehoty v zákone na výrobu vzoriek a certifikátov, aby dochádzalo k skutočným súťažiam a nie k šitiu zákaziek na vopred vytipovanú spoločnosť. Po štvrté, chceme umožniť, aby Úrad pre verejné obstarávanie mohol skontrolovať zákazky aj pred uzavretím zmluvy. Toto je tiež častý problém, kedy ÚVO čaká, lebo zákon to tak v súčasnosti predpisuje, čaká s kontrolou až do podpísania zmluvy s nejakým víťazom, ale práve to je tá pointa tej kontroly, že keby ÚVO malo možnosť ešte pred podpísaním zmluvy skontrolovať podmienky verejného obstarávania, tak by mohol nariadiť, aby sa súťaž vypísala na novo a aby mohli aj konkurenční uchádzači sa prihlásiť. Tí dnes, ak nepodajú námietku, čo sa im často nechce, lebo sa boja, že im prepadne kaucia a ešte na tom prerobia, tak tým, že nedajú námietku, tak ÚVO často odmietne tieto zákazky skontrolovať. No a posledný príklad. Navrhujeme predĺženie lehoty na podanie námietok z 10 dní na 20 dní. A to preto, aby sme vytvorili dostatočný časový priestor. Často sú tie verejné obstarávania veľmi komplikované, napríklad rôzne stavebné obstarávania alebo cesty, diaľnice a tak ďalej. Konkurenční uchádzači majú čas len 10 dní na to, aby
podali námietku, čo pre dôkladnú analýzu určite nie je dostatočný časový priestor, aby tie námietky boli kvalifikované. Preto navrhujeme v zákone, aby sa táto lehota zdvojnásobila, aby mohli uchádzači podávať námietky 20 dní a nie 10. Toto bolo len 5 zo 17 zmien, ktoré navrhujeme v zákone o verejnom obstarávaní. Cieľom je, aby peniaze daňových poplatníkov sa nestrácali v predražených zákazkách, v ktorých vyhrávajú vopred vytipovaní záujemcovia. O to viac, keď za vlády Roberta Fica každý jeden občan pociťuje na vlastnej koži dopady konsolidácie. Je nepriateľné, aby v rovnakom čase, keď ľudia musia šetriť, tak štát rozhadzoval peniaze takýmto spôsobom. Chceme do verejného obstarávania znovu zaviesť férovosť a transparentnosť. Aby sa Slovensko posúvalo v tých protikorupčných rebríčkoch dopredu, aby sme zastavili prepadávanie v týchto rebríčkoch, čo nám robí medzinárodnú hanbu pred celým svetom. Ďakujem. Dámy a páni, treba ešte povedať pre všetkých ľudí na Slovensku, ktorí pozerajú túto tlačovú konferenciu, že dnes, 20. februára, piatok, pracovný deň, 9:46, a namiesto toho, aby Parlament Slovenskej republiky, Národná rada riešila takéto dôležité zákony, aký predstavil môj kolega Gabor Grendel, kde by sme mohli ušetriť stovky miliónov eur do rozpočtu a následne by sme tie peniaze mohli použiť na zmysluplné veci pre ľudí, kde vidíme dennodenne, ako treba ľuďom pomôcť, tak namiesto toho vládni poslanci Smeru, Hlasu, SNS sú niekde na prázdninách a parlament zýva prázdnotou. Namiesto toho, aby parlament Slovenskej republiky riešil dôležité veci, ktoré sľubovali pred voľbami svojim voličom, hlavne, opakujem, koaliční poslanci, že budú pracovať na tom, aby sa znížili ceny energií, aby sa znížili ceny potravín, aby sme boli konkurencieschopnejší, aby tu bola vyššia životná úroveň, tak oni riešia zákony pre svojich kamarátov, ktorí tu nakradli milióny eur a poznižujú im trestné sadzby tak, aby zo súdov títo ľudia išli vysmiatí, vyrehotaní a nezaplatili ani to, akú škodu spôsobili Slovenskej republike. Hovorím teraz o konkrétne Brhelovcoch, ktorí vieme veľmi dobre, že sú úzko prepojení so stranou Smer. Takže toto sa tu na Slovensku deje. Pomáhajú svojim kamarátom, taktiež sami sebe. Obžalovaný podpredseda parlamentu Tibor Gašpar si prijíma zákony na počkanie, aby sa vyhol spravodlivosti, a neriešia sa problémy ľudí, ktoré sa majú riešiť. Tu je konkrétne zákony, konkrétne návrhy, ako by sa mohol zlepšiť zákon o verejnom obstarávaní, ako by sa dali ušetriť stovky miliónov eur. Takže toto je výsledok vlády Roberta Fica, kedy parlament zýva prázdnotou, pretože koaliční poslanci sú po dovolenkách, po prázdninách a ľudí nechávajú chodiť do roboty, ľudí nechávajú, aby platili zvýšené odvody, zvýšené dane, zvýšenú DPH-čku, v podstate všetko, odkedy sú pri moci, išlo hore a ľuďom zobrali ich sociálne štandardy. Ďakujem pekne. Ak je to všetko, tak ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Ďakujeme.